vážení priatelia, že sme vás teraz patrične aj roztancovali hneď takto z rána. V štúdiu Rádia máme Bystríka a Roba Papa. S chalami sa rozprávame o ich novom singli, ktorý ste práve mohli počuť teraz na cestách. Táto pieseň má aj vydarený klip. Páni, môžete k nemu niečo povedať, k tomu klipu? Ja som sa nasmial dosť, keď som ho videl. To sme radi, no my sme pri tom videoklipe zažili kopec randy a teda pre tých ľudí, ktorí ho ešte nevideli, tak ten klip je o tom, ako my cestujeme v čase a cestujeme od roku 1968 až doteraz vlastne a máme tam rôzne také outfity a rôzne veci, ktoré pripomínajú tie časy minulé. To znamená, máme tam bicykel Sloby 20 a máme tam naozaj také šaty, ktoré vyzerajú ako z tých rokov. A tá naša generácia, moja, tvoja, naša, tak tá si pamätá tie časy trošku a naozaj tí ľudia sa vrátia úplne v čase naspäť. Bolo to fantastické, lebo Barborka Jurkovič nám pripravila také kostýmy, že pri prvej scéne sme ležali na zemi a celý ten videoklip vlastne sa nesol v tom duchu, lebo my sme to točili 48 hodín skoro bez nejakej malej prestávky na spánok. A bolo super sledovať tých ľudí, ak sedeli v tej krčme, lebo my sme to nahrávali v jednej krčme v Červeníku a tam tí štangrasi od rána sedeli a pili to pivečko a pozerali sa na nás. Jak my v kúse vychádzame v tých kostýmoch a už si pozerali na to pivečko, že no, tak už by nám asi stačilo. Asi tak. Takže to som sa vlastne chcel spýtať, že kde všade sa ten klip natáča. Spomínali ste Červeník. Áno, nakrúcal sa tam vlastne v takom tom trojuholníku medzi Trnavou, Lohovcom a Piešťanmi. Krátka medzi. Medzi. Ale Červeník bol taká naša hlavná zastávka. No ale ešte musím prezradiť, keď som ten klip videl, že tam okrem vás sa objavili aj iné veľmi známe tváre. Mohli by ste k tomu niečo bližšie povedať? No my sme sa tak rozprávali, že by sme tam mohli mať také vlastne partnerky, že my tak cestujeme tým životom a k tomu patria samozrejme aj ženy. No a máme tam Barborku Švidraňovú a Zuzku Hlasovú. Zuzku vlastne poznáme už dlhšie aj v rámci projektu Veselých zúbkov. Na Barborku Švidraňovú zase pozná Robko a ten mi dohodil ako partnerku. Musím povedať, že celkom vydarená partnerka bola. My sme hľadali baby, ktoré budú také správne pohačené, tak jak sme my, a ktoré budú vedieť aj v tom klipe vlastne sa dobre boskávať. Iné veci. A treba si ten klip naozaj pozrieť, lebo je ťažké sa o tom rozprávať, treba ho rozprávať. Tak trafili ste asi myslím na 100% chlapi. Čo idete robiť najbližšie? Je leto, sú festivaly, kde vás môžu niekde Liptáci uvidieť napríklad? No ja musím povedať, že máme festival leto celkom plné, ale myslím, že 8. augusta budeme hrať na Liptovskej Mare, respektíve aj s kapelou a s Robkom budem koncom augusta, takže ak budete mať chuť, tak radi vás uvidím. No však to je o 2 týždne, takže to je blízka doba a toto leto letí tak rýchlo. Páni, ďakujem za návštevu v našom rádiu. Ja vám želám obom krásne a plodné leto. No a na záver by som vás chcel poprosiť pre nejaký pekný pozdrav pre všetkých Liptákov a tiež poslucháčov nášho rádia. Ahojte, tu je Robo Pap a Bystrík. A my pozdravujem všetkých poslucháčov Veľa rádia a prajeme vám krásny slnečný deň. A ja by som ešte chcel pozdraviť Janku Jeviakovú za Zemiakovej Šumlance.